Dobrý deň, ako sme povedali v jednom z videí, keď budeme mať tú možnosť, vyskúšame aj funkciu Samsung Galaxy S4 Group Play. Teraz tú možnosť máme. Mám v ďalšej ruke 5 telefónov Samsung Galaxy S4 plus ďalší telefón, ktorý bude riadiť a pozrieme sa na to, ako sa bude dať zdieľať hudba, obrázky, zdieľať sa dajú aj dokumenty alebo hry. Takže tento telefón bude ovládať ďalšiu skupinu, ktorá bude zobrazovať tie isté fotografie alebo prehrávať hudbu, pričom máme možnosť ďalšej konfigurácie tohto prehrávania. Poďte sa s nami pozrieť na funkciu Samsung Galaxy S4 Group Play. Fajn, takže máme jedinečnú možnosť a môžeme vyskúšať funkciu Group Play. Táto funkcia umožňuje zdieľať hudbu alebo video na viacerých Samsung Galaxy S4. Takže my tu máme 6 modelov na jednom stole. Toto zariadenie bude master, ostatné budú prehrávať. Toto bude môj hlavný telefón, z ktorého budem všetko riadiť a z neho budem vytvárať skupinu. Takže postupne sa budú jednotlivé ostatné telefóny k nemu pripájať. V tomto prípade dám povel vytvorenie skupiny. Budeme zdieľať hudbu. Dáme túto hudbu. Dáme OK. Fajn, a pokračujeme na ďalších, ako sa budú postupne pripájať. Pripojiť sa ku skupine, takže tento telefón sa teraz bude pripájať na tento hlavný, ktorý hrá. Pripojené s týmto telefónom, ktorý si je označený ako Ondrej Macko GS4. Dáme zdieľať hudbu. Tak, a hráme a pokračujeme ďalej. To znamená, aj na tomto telefóne vybereme funkciu Group Play. Group Play. Dáme pripojiť sa ku skupine. Pripája sa k telefónu, ktorý je ako master. Dáme zdieľať hudbu. A takisto pokračujeme ďalej. To znamená, dáme Group Play. Zdieľať hudbu. Takisto Group Play, zdieľať, Group Play, zdieľať. No a toto je veľmi špeciálna situácia, keď sa vlastne na všetkých 6 telefónoch prehráva obsah z tohto smartfónu. Takže toto je Group Play. Tu máme nastavené ako ľavý, pravý reproduktor, takže to ešte skúsime. Takže vyberiem si možnosti, aké sú. Tak, môžem nastaviť hlasitosť. Chvíľku to bude trvať, ale vidíte, teraz som nastavil to, že som znížil hlasitosť. Pridám hlasitosť. A môžem takisto aj individuálne nastavovať, tak napríklad na tomto telefóne. Skúsim pridať. Takže ten telefón teraz hrá silnejšie. Teraz každý z nich hrá ako stereo reproduktor. To znamená, každý prehráva rovnakú hudbu. Takže môžem to využiť napríklad na skupinové prehrávanie. Že sú to stereo reproduktory. Tu môžem potom ďalej nastaviť jednotlivé detaily. Napríklad jeden z tých telefónov dám ako pravý reproduktor. Áno. A v tomto prípade je to tento ako pravý reproduktor. Ďalej. Ako pravý nastavíme ešte ďalší. To bude on pravý. Fajn, takže to máme. A takisto vľavo nastavíme. Treba tento a tento. Tak máme ľavý reproduktor, takisto aj tento prehráva ako ľavý. Takže môžem nastaviť, že ktorý telefón hrá akým spôsobom. No a mám celkové možnosti takéhoto prehrávania. Takže skúsime to dať naplno. Takže takto to vyzerá naplno. A takto je to taká bežná hlasitosť. Budem fotiť. Mám jednu fotografiu a treba ešte
nejaký stôl alebo kameru. Odvodíme kameru, ktorú používame. Dobre, takže mám dva obrázky, ktoré som teraz práve realizoval a ideme na to. Dobre. Zdieľať obrázky, zdieľať obrázky, zdieľať obrázky, zdieľať obrázky a takisto aj na zdieľať obrázky. Takže teraz sa nám to podarilo. To znamená, túto fotografiu zdieľam na všetkých ostatných smartfónoch. Takže takýmto spôsobom je možné zdieľať obrázky. Tým, že editujem tento obrázok, tak sa prenáša táto moja kresba na každý z pripojených telefónov. Takže vrátim to do pôvodného stavu. Vidíte, že to funguje na každom z telefónov. V skupine mám 6 zariadení. No tu ich je vidno, ktoré to sú. Môžeme ešte obrázky pridať nejaké ďalšie. Tak trebárs toto. Dáme hotovo. A zmení sa obrázok na každom z pripojených smartfónov. No a opäť môžem editovať aj tento obrázok. To znamená, vyberiem si režim editovania. Zoberiem napríklad pero. To pero môžem ešte nastaviť, treba bude červená farba, takisto môžem nastaviť aj hrúbku a môžem napísať PCR. Mám ikonu GroupPlay priamo na obrazovke fotoaparátu. Takže sa kontroluje a okamžite tie fotografie, ktoré som priamo teraz nafotil, tak prebiehajú do všetkých ostatných smartfónov. Toto je spôsob, ako môžem na jednom z telefónov editovať obrázok a zobrazuje sa to na celej skupine telefónov. To je napríklad pre skupinové vyučovanie veľmi dobrá funkcia. Môžem vymazať. Tak, vymazal som. No a mám to teda takýmto spôsobom vytvorené. Môžem iný obrázok dať, prechádzať medzi obrázkami. Výborne. Takže môžeme sa vrátiť. Takisto je možné zdieľať dokumenty a hrať sa spolu hry.